V regionálnej oravskej televízii býva niekedy rušno. Uplynulý týždeň sem zavítali ďalší stredoškoláci. Pre nich to bola prvá skúsenosť s televíziou. Pre stredoškolských študentov bola návšteva regionálnej televízie výnimočná. Poprvýkrát navštívili pracovisko jedného z oravských médií. Dostali tak priestor reálne sa konfrontovať s prácou redaktorov, moderátorov, kameramanov či technikov. Prostredníctvom vzájomnej diskusie mohli nahliadnúť do zákulisia ich každodennej práce. Tí smelší si aj priamo vyskúšali, čo to obnáša stáť pred kamerou. Vzhľadom k reprezentačnej prestávke odohrali dolnokubinskí futbalisti len prípravný zápas s Žomberkom Slide. S Torgonligistom odohral oravský zástupca v celku dobrý zápas, aj keď v druhom dejstve boli Liptáci jasne lepším mužstvom a na kubinskej pôde zvíťazili 3-1. Za domácich skoroval Záhradník. Regionálna televízia TV Oravia pôsobí na Orave už 2 roky. Táto exkurzia v jej priestoroch nebola prvá. Študenti základných, stredných, ale aj deti z materských škôl v rámci výchovno-vzdelávacieho procesu často navštevujú regionálne médiá. Najviac ma tu tak upútalo, ako vznikajú tie reportáže všetky. Aké sú tvoje dojmy? Tak je dobré. Najviac oslovilo, prípadne prekvapilo. A ako ty vnímaš vôbec teraz na základe tejto exkurzie prácu novinára? Všetko ma tu prekvapilo. Čo to tu všetko robíte? Všetko sa mi to tu páči vlastne. Čo teba najviac zaujalo, prípadne prekvapilo? To štúdio je také farebné a zaujímavé je to tu. Ako ty vnímaš možno na základe tejto exkurzie túto prácu redaktorov, novinárov? Je to dosť zaujímavé, ale aj dosť zložité na komunikáciu a nové informácie zháňať a všetko. Z námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.